Přátelé, takže vás vítam pri sledovaní ďalšieho dielu Dodávkarov. Začal som zase trošku takto netradične u mňa doma v kuchyni, pretože v prvom rade sa chcem poďakovať Zdenkovi, ktorý sa pripojil k nášmu kanálu aj finančne, čiže podporuje túto tvorbu mňa a toto všetko a chcem mu odkázať, že Zdenko, veľmi si to vážim a naozaj budem sa snažiť zase to o niečo rozvinúť, i keď som vždy povedal, že keď prídu nejaké prostriedky z toho, ja viac menej tie prostriedky investujem naspäť, lebo treba mikrofóny, držiaky, ja neviem čo všetko, do drona, novú baterku, do kamery. A samozrejme mám v pláne ďalšie veci, ktoré tento kanál posunú zase do iného levelu, lebo nechcem ja osobne robiť content iba dodávkarov. Chcem to zase posunúť späť k tým automobilom, ktoré mám nachystané nejaké. Máme tu nachystané nejaké rozhovory o zrazoch, o zaujímavých ľuďoch, takže Zdenko, ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem vám všetkým, že to sledujete a samozrejme, keď sa teraz kúkate, dajte si like, dajte si odber, dajte si zvonček, aby vám nič neušlo, lebo chystá sa kopa nových vecí. Založil som sekciu recenzie ubytovania, lebo veľa cestujeme a tým pádom vám viem priniesť chaty, apartmány a všetky tieto veci, že si ich viete videoprodukciou pozrieť, ako to tam vyzerá a viete sa rozhodnúť, že či by ste tam za tie peniaze šli. A viem vám dať z toho aj taký ten môj pocit, ktorý je proste niekedy možno taký, že niekomu to pomôže sa rozhodnúť pri tom cestovaní. A mám toho už celkom dosť natočeného, tak založil som zvlášť sekciu na kanáli, ktorá bude vyslovene ako recenzia ubytovaní, možno reštaurácií a vecí spojených s cestovaním, požičovne bicyklov a takýchto vecí. Takže samozrejme, ďakujem vám všetkým. Baličky, ktoré sme mali v súťaži za komenty alebo darčeky za komenty, budem posielať koncom tohto týždňa, takže nezabudlo sa na nič, len tej roboty bolo veľa, tak chystám to pomaly, spisujem, je to aj kopa roboty, zabaliť, vypísať a všetky tieto veci. Naozaj som na všetko sám, takže niekedy mi to trvá, ale na nikoho som nezabudol, všetko je spísané, takže môžete to čakať. No a poďme sa vrhnúť do sledovania ďalšieho dielu, přátelé. Tele. Máme tu pondelok ránko, slnko svieti, už je teplo jak fras. Idem rýchlo na Samkovi jedno auto a idem nakladať tepličku a klasika náš rozvoz pondelkový na Považskú kuchu Svierepec. Musím veru skočiť aj do pneu servisu, mám tam kolesa, potrebujem prezviť ešte jednu sadu. A vymyslieť, čo všetko urobiť, pochystať papiere, poupratovať auta, ešte zákazníkovi jedno auto, musím doriešiť baterku a nejaké drobnosti. Takže ideme na to, přátelé. Ja už sedím v Dukatku, přátelé. Idem do Sika, mám tam nejakú tepličku a je z veľkou obchod, naša klasika. Dneska na cestách je celkom kľud, nechcem to akože zakriknúť, zaklopem si, lebo vyzerá to celku pokojne. Žiadne nejaké veľké kolóny, dovolenková sezóna je v plnom prúde, prázdniny sú v plnom prúde. Takže vyzerá, že v tej doprave sa to tak ukludnilo, kiež by to takto bolo stále. Nakladáme. Ale toto je zaujímavé, přátelé, že ktorý blb navrhol tie výparníky z tej klimatizácie sem do uzavretého, relatívne uzavretého priestoru. Nemáte predstavu, aké z toho ide teplo. A jak sa tu zle dýcha, akože to je brutál. To určite výparníky mali byť niekde vonku na fasáde alebo na streche a nie tu. Toto podľa mňa není ani s pravidlami stavebného zákona, asi ani s ničím v poriadku. Nie som teda stavebník, ale podľa mňa tu, kde ľudia nakladajú na rampe, tu sa nedá dýchať naozaj, už budem rád, keď odtiaľto vypadnem. Dobre, naložené máme, idem vyviesť tepličku, potom tam čosi natankujem a idem smer Považská Bystrica Púchov.
akože tie klímy sú tu strašné, ale celkovo je strašne teplo, přátelé, dneska. Ako normálne sa zle dýcha. A nie, že teplo, ale je tak dusno. Tu je problém teraz aj výjsť, lebo celú dopravu odklonili po tejto jednej jednoduchej malej ceste. Takže teplička vyložená, boli tam riadne komplikované podmienky. Bolo toho aj dosť na váhu, ale nejako sme to zvládli, aj keď spojkami smrdí ešte teraz, lebo tie stavby, keď človek z toho štrku a z toho blata, zo všetkého cúva 100 metrov, tak to není úplne dobre pre to auto, no ale bohužiaľ pri tejto práci musíme niekedy dať aj tým autám trošku co proto, pretože na toto je lepší Warrior, lebo tento Maxik má dosť takú dlhú spojku, ako keby spojku z piatočku, že ten prevod by mohol byť kľudne o polovicu menší, aby človek to auto tak netrápil, že by tá dodávka cúvala úplne krokom, aj naložená. A bolo by to lepšie, len tieto modely, čiž Boxer alebo Ducato, majú proste tú spiatočku, ten prevodový pomer je tam strašne veľký. Mne to príde ako keby otočená jednotka. Ale tej spiatočke by stačila aj polovička, aby sa to auto netrápilo ani v kopci. Nemusíte to držať cez spojku. Takže toto urobili trošku chybu. Tá staršia dodávka má tú spiatočku o mnoho menší prevodový pomer, tým pádom zaradíte spiatočku, pustíte spojku a pomaly si cúvate. Takže idem naspäť do Sika, idem naložiť kuhačskú kuchov, sverepec a mraky sa mračia, no vyzerá, že aj dneska poprší, čo by mi vôbec nevadilo. V rámci práce, keď poprší, bude sa lepšie robiť. Niekde sa musím zastaviť aj najesť. Takže idem na nakladku. Je to tu kritické, přátelé, čakám, kedy sa naložíme. Ľudia, čo tu dorábajú, ty kokos, to je brutál, keď je tady to odklonená celá premovka. Už nech som nacúvaný na tej rampe a už nech palím do ryti. A tele, už je to tu, zotmelo sa, búrka ako prase. Prší, kým som prišiel do auta, som celý mokrý. Zrazu vyzerá počasie, ako keby bolo 6 hodín večer. Reklamy svietia o 12.00 na obed. Takže idem smer, originálky bol 6 hodín večer. Idem smer Puchov, celý som mokrý, dal som si mekačik. A ja si tak raz za 2 týždne dám, takže v pohode. Myslím si, že raz za 2 týždne zjesť takúto špinavosť není. Až taký prehrešok, aj keď sa do mňa asi niektorí ľudia obujú, že to je, neviem, také onaké, to je jedno. Dobre som sa napapkal, už som bol hladný, valím smer Puchov v tomto parádnom počasí. Za toto som mal na druhej strane rád. Sice mám polotvárané okná na dome, dúfam, že mi nenaprší do chalupy. Ale schladí sa a bude sa dať dneska spať. Normálne sa teším, jak sa dneska vyspím. Ja pokračujem po tej jednotke. Všade dookola bijú blesky, hromy, možno aj nejaké uvidíme na kameru. Bo extrémne blesky teraz hen tam vpredu lietali nad Považskou Bystricou. A keď ja sem do Považského, čo aj tam bol riadny blesk, videli ste to? No, možno, že ešte nejaké uvidíme. Idem do Považského Podhradia, alebo jak sa to tam volá, do firmy Vodotech vyložiť dve umývadla. Najväčšiu výkladku mám dneska v Puchove, v keramike Rivan. Tam mám dve palety a nejaké kuty, tri a neviem, čo všetko možné. Takže idem sa brodiť týmto počasím, ako prietrž je dobrá, no mokrý som celý. Ale beriem to, že super, že sa schladí a bude sa dať žiť. Takže teplota, určite teplota klesne, aspoň o 10 stupňov cez takéto lejaky. A dosť fučí, takže je to nepríjemné, lebo ten bol dobrý, videli ste to. Lebo keď človek vystúpi z auta a fúka takto, tak v momente ste celý mokrý ako cecky. Takže idem ďalej bojovať. Idem to povykladať a idem smer Žilina späť, firma blízka sa jenom z každej strany. Ako teraz by som nechcel byť niekde v horách, lebo dneska to vyzeralo tak spokojne a zrazu z ničoho nič proste sa prihnala riadna burka. Ale od rána som o tom hovoril, takže dalo sa to asi niekde vnútri čakať, že prídu riadne lejaky, takže pohodička. Ja som si ešte zobral kolu z mekača, dneska urobím papiere a dorobím to jedno auto. Po ceste kúpim niekde kávičku.
obrovská konštrukčná chyba Fiat Ducato Peugeot Boxer Citroën Jumper. No akurát idem, ten bol dobrý, že keď idete v hustejšom daždi, tie zrkadla sa tak zaserú, že nič nevidieť. Tu je taká diera, asi také oko tej búrky teraz, pretože normálne prestalo pršať a dookola všade bijú blesky. Takže skúsim ten vodotech vyložiť tak, aby som nebol úplne že zase mokrý, aj keď som už mokrý, ale nemusí byť ešte viacej. No a keď prejdem do Puchova, sa to snáď ukľudní, keď tým smerom to nevyzerá dobre, no keď pozriete Manín, tak ten ani není vidieť. Ten je v takom opare burku. Tak teraz sa to roztrhlo vreco s tým. Ojojoj. Stírače, stíraj na plné pecky. Musíme trocha znižiť rýchlosť, pretože toto je taká fajnotná prietrž. Takže volím to, že vodotech vyložím asi... No musím ho vyložiť teraz do piky, lebo sa nebudem tady to vracať. Jaj, more. Paráda. A prichádzam do vodotechu. Jak to tu musím vyložiť, priatelia, akože... Vyzerá to brutálne, no ale nechce sa mi tu čakať nejako dlho. Nevyzerá, že prestane pršať, takže skúsim to nejako tu priparkovať bočnými dverami, niekto vyložím a idem vriť. No, vodotech máme vyložený. Šatele. Mokrý som, nohy mokré, všetko mokré. Ale nevadí, ideme v kľude do Puchova. Keď vonku sa moc neschladilo, akože dusno je ešte viacej, lebo všetko to nahriate, tie betónové plochy. Podľa mňa, keď prestal pršať, tak za 10 minút je suchý ten betón. Ale potrebujeme, aby popršalo aspoň hodinku, potom sa schladí, potom už bude dobre. Len nejak to prejde, len taká búravica, tak to za hodinu bude sucho a nebude sa dať dýchať. Takže dúfajme, že poprší viacej, lebo pri tých teplotách je extrémne sucho a tá príroda to proste potrebuje, aby popršalo. Dobre, jedeme na to. No dobre, vyložil som stavebniny, alebo respektíve keramiku Svrebci. Počasie sa nám trošku umudrilo, přátelé. A ja si valím naspäť do Žiliny. Idem ešte doriešiť zákazníkovi nejaké drobnosti na aute a idem robiť papiere, pretože do zajtra musím mať všetky papiere porobené, jak som už spomínal na začiatku. Takže to musím všetko postíhať. No a medzi tým treba skočiť do obchodu a takéto bežné veci aj osobného charakteru. Nie len pracovného, ale dneska si uvarím kavičku doma. A ešte zapracujem aj na viacerých veciach. Aj pre vás nálepky, aj iné veci idem riešiť. Takže celý ten merch už musíme dobojovať. Na mosty v Považskej Bystrici. To je presne tá fotogenická záležitosť, ktorú musím vždy fotiť a točiť. Pretože je to pionkné, přátelé. Ja si musím ísť nejakú vodu, kde si kúpiť, čak sa mi jazyk pletie. Ale zle som sa vyspal v noci, pretože u mňa v tom podkroví už je brutálne teplo, keď takto praží slnko a v týchto teplotách ja veľmi zle spávam. Takže som taký trošku ťuky-luky, ale nevadí, porobím veci, dneska sa schladilo, tak dúfam, že sa večer bude lepšie spať. A samozrejme, zajtra sa nekompromisne musím pustiť do upratovania tohto auta, lebo už o tom rozprávam 2 týždne. A tak ako upratujem si ho tak akože zbežne, že papiere poupratujem všetko, ale chcem ho tak akože naozaj vyčistiť, lebo dneska som sa zamazal. Sprostý, však mám tu rukavice, ale som len jeden kúd išiel chytiť zákazníkovi a špinavý celý, nebolo tu ani umývadlo, ale už si hovorím, už sa umiem vo firme a zoberiem úterky a poutieram aj volant aj všetko a pustím sa do toho. Takže si svištím po diaľnici naspäť do Žiliny. Trošku nám to povytápalo, přátelé. No, dávajte si pozor pod tými mostami, až tam neujaznete. No, už som všetko dovozil, dorobil, ešte priťahneme ten šrobiček. Skúsime, že či to ide ostrekovať zákazníkovi prdla trubka, tak som ho pospájal, urobil a prakticky idem robiť papiere, idem ešte do obchodu, lebo doma už nie je ani pečivo, ani nič.
vynesem smeti, vyložím myčku, bežný poriadok a idem robiť papiere a idem vám robiť videjka, přátelé. A vlastne to, čo už hovorím od tohto momentu, keď som toto povedal, tak vy uvidíte asi ešte 3 videa ďalšie. Takže poďme na to. Dobré ránko, přátelé. Kladku do suka. Tu už sa niečo nakladá. A tu je to zase celé zlé. To je tu veľký problém. No nič. Ideme sa tu nejako naparkovať. Počkať, kým sa ostatní naložia. Skúsime čo najmenej zavadzať. Naložené máme. Bol to riadny Tetris. Štartujeme a vyrážame na cesty. Ešte som otcovi slúbil, že mu kúpim dušu do bicykla. Takže mám čo robiť. No přátelé, už som na diaľnici, pohodička májová, si idem takto, smer Kerekov, smer AB stavebniny Púchov, Sverepec. Sverepec tam vlastne ani nemám, či sa mi to iba zdalo, mám tam AB stavebniny, mám tam Rivan, Kereko. Aha, takže do Sverepca ani nejdem, takže pôjdem asi po starej ceste do Púchova. Ale som naprataný, ani nie váhovo, ale objemovo, lebo toho bolo asi 6 paliet, tak sme to nejako poskladali ako Tetris do toho auta. Takže trošku som cítil aj s chalanou, že boli takí prinasratí v sklade, no ale tak aj to sa niekedy stane, no pondelky sú niekedy z hurta, je toho dosť, ale už si v pohodičke valím po diaľnici, počasie sa vyčasilo, ráno bolo docela zima aj škaredo. Ale teraz už je pekne, už aj klimu som mal zapnutú na chvíľu, nech sa to tu prechladí, tá kabina, nech sa to neprehreje. No a idem pomaličky na ten smer. Potom tam ešte veziem niečo do Košice. No a potom naspäť, dneska máme výročie, takže pôjdem pri mojej Kristínke kúpiť nejaké kvietky a nejakú dobrodku a zoberiem ju na nejakú dobrú večeru, pri sviečkách, pri vínku, klídeček. Takže dneska by som rád skončil v robote tak nejak normálne, ale väčšinou, keď ja toto poviem, že chcem skončiť normálne, tak sa vysere 6 vecí a skončím večer o 7, takže klop, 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 dúfajme, že to dneska dobre dopadne. No, už prichádzam do Považskej Bystrice, tu nám máme zjazd z diaľnice, takže zbehnem smer stavebniny Kereko, ale to je také super, lebo tu vyložím dosť z toho, čo tu mám, takže už sa mi pôjde potom lepšie. A potom pôjdem asi po starej ceste do Púchova, zbytočne mi to hrotiť po diaľnici. Alebo síce, rozhodnem sa ešte. No dobre. Kereko máme vyložené. Idem odtiaľ to vycúvať. Idem smer Púchov, ale idem po starej ceste v klidku. Po tej diaľnici by to bola obchádzka. Nemám sa nejako extra kde nahliť, takže idem si to v klide urobiť. Aby som tam ešte nechytil nejaké obedné prestávky. No je presne 3:15. Takže možno, že budú aj na obede. Ale už mám len jednu paletku tam a jeden kút a potom idem do tej Košeckého podhradia, či kde do Košice, či kde to idem. Takže poďme na cesty, přátelé. Trebalo by aj niečo zjesť. No a už som v centre Púchova. Idem sem doprava na výpadovku. Tam mám keramiku Rivan. A AB stavebniny. A to vyložím a idem do tej Košice. Celkom dobre mi to isté. Dneska sú aj relatívne prázdne cesty, přátelé. Púchov úplne prázdny, keby tu ani nikto nebol. Asi sú všetci v Chorvátsku, takže pohodička. Keramika Rivan vyložená, akurát, že musím otcovi kúpiť dušu do bicykla, to som mu slúbil a nesmiem na to zabudnúť, takže mám poslednú paletku do AB stavebnín. Mám ju tak sprosto na korbe, že je dosť ťažká a mám ju tak v strede, že uvidíme, no. Najhoršom si pojičam tam od nich vozíček a vyložím to ja, no, lebo tam je taký vozíčkar, ktorý je väčšinou taký nemoc príjemný. Asi ho tá robota nebaví. Takže uvidíme. Idem to skúsiť rýchlo vyložiť a valím do tej Košice, přátelé. No, Košica vyložená. Pekné domčeky sú tu. Trošku na môj vkus malé pozemky a tieto radovky to úplne není.
podľa môjho gusta, ale je to také smer na Zliechov, na Košecké podhrade. Tu taký pokoj, naozaj kľud. Takže celkom dosť veľa nových domov tu vznikla, celá taká časť dediny. A dobre, přátelé, mám vyložené. Idem späť do Žiliny, rozmýšľam, že čo ešte musíme urobiť dneska. Warrior musí ísť do servisu, pretože mu rozdrapil remeň. Však som hlavil už viacerým ľuďom, nech sa ten remeň vymení, ale to už nejdem vôbec riešiť. Proste mám si viac nastojčiť na tom, čo hovorím. A idem teda smer Žilina, ale dneska tak pijanko, akože vôbec sa dneska nenahlím. Celkom mi to tak zaklopem si, dobre ide. Premávka je v pohode, celý ten pondelok je taký tým, že som vypadol zo Žiliny, že vlastne šiel som viac na dediny a na také menšie aglomerácie, ak by som povedal, tak vlastne je ten deň dneska taký v pohode, ale ešte sa nemal kávičku. A od dneska som si slúbil, že najpijem energetiky maximálne jeden za týždeň, lebo už toho som to preháňal, takže musím to vydržať, takže chcem si ísť dať kávičku. Hore vidíte Vršatecké podhrade, alebo Vršahar, asi to neuvidíte. Vršatecké pohorie, alebo čo to je. Tam sme boli na videu, tam sme boli s kamerou a ešte by som sa tam rád vybral niekedy to natočiť, fakt pekne aj s dronom. Strašne rád by som tam natočil východ slnka, ale nie som úplne z tých ľudí, čo chodia vstávať. To je lepšie mi neísť vôbec spať. No a idem doma, dneska sa popasujem s ďalším videjkom pre vás. Mám už natočené asi jednu alebo dva diely dodávkarov. No už dva určite. Takže teraz som vydal jeden, no a idem točiť zase nejaké autíčko. Už som si dlho nenatočil žiadne auto, takže mám tu Volkswagen Tiguan, mám tu BMW Coupe 320, mám tu Range Rover Evoque, takže niečo si z toho vyberiem, mám tu Corzu, ktorá má 48 km, niečo si z toho vyberiem a idem natočiť videjko proste s autom, ale asi zajtra. Dneska máme to výročie, tak dneska nechám tak YouTube-om. A idem teda, fachči do Žiliny, čaute. No přátelé, už prichádzam do Žiliny, troška sme si dali aj živý vstupík, pokecali sme si na YouTube, no a ja idem zapratať dodávku túto. Dnes si zobrať meďaka, ale spomenul som si, že ešte musím bežať do banky, musím ísť otcovi kúpiť tú dušu do toho Decathlonu, lebo som mu to sľúbil a nechcem byť za blbého. Takže valím si rýchlo pre meďaka a idem pohybovať toto. A potom idem riešiť toho Variora do servisu. Takže tu nás si pekne odbočíme k metru a šup ho na lietavskú lúčku, smer naša firma. Všetko som povybavoval, ešte som aj otcovi tie duše na ten bike kúpil. A šupujem sa v kolone do lúčky, teraz idem porobiť nejaké administratívne veci, ešte treba ísť do servisu, no a potom už pôjdeme desi von sa prejsť alebo niečo také. Soukromní, jak sa povie, ešte dneska pekne. Aj keď zajtra myslím, že už hlasia búrky a škaredo, aj nejaké ochladenie, nie som si istý, musím ísť ešte pozrieť predpoveď. Takže dnešný deň pracovný prebiehal tak celku v pohode, všetko som zmákol, všetko som urobil, čo som komu slúbil, som dodržal. Takže dneska som s tým spokojný. Dneska taký kľud. A všetko, takže dnes máme útorok, zase mi začala svietiť kontrolka Check Engine. Zhasla, všetko fungovalo, aj všetko funguje. Neviem, niekedy mám pocit, že tam blbne len nejaké čidlo. Fuj, bol som si preložiť materiál, alebo naložil som to do Maxika, ale je to tak málo, že trebalo mi ešte tankovať, tak vrajím, OK, idem na transportéry. Rovno som prehádzal veci a zrušila sa mi jedna doprava na Oravu. Takže idem si porobiť kolo aut, idem si porobiť okolo videí, okolo papierov, ale najprv idem vyviesť tú Považskú, takže pohodička Majová. Dneska som ma najprv nemal mať tú Považskú, potom som ju mal mať, tak som si všetko prehádzal, teraz ju zase nemám. Tak znova si celú robotu môžem preorganizovať, ale nevadí, však mne stále treba niečo robiť, takže hoď čo vypadne, ja sa zatriedím do práce úplne niekde inde. Takže naložené mám a idem rýchlo smer diaľnica Považská Bystrica. No, takže Považskú Bystricu som vyložil, hore na Dedovci, úplne nádherné bývanie nad Považskou Bystricou, obklopený prírodou, fakt akože tamten Dedovec, to je tak krásne bývanie, že wow. Tak som to povykladal, no ale začal nám pršať, takže kolo aut zase nič neporobím, tak idem domov za počítač, porobím aspoň papiere a zoradím si veci, čo mi treba, fakturácie a blbosti. Takže nič, valím späť domov. Dám si tak 2 hodinky home office a snáď prestane pršať. Pojem sa, kde si najesť a tak. Čo? Na pracovanie musíme stále. Pôjdem do firmy robiť poriadky.
No áno, lebo tam to musím dať dokopy, ale ešte čakám na diely, Citroen musíme dorobiť, ten pôjde zajtra na STKčku, alebo pozajtra, ak sa to dorobí a na novo ho nafotíme a budeme ho ponúkať, lebo dali sme ho dokopy. Je to síce zákazníkové auto, ale bola tam už nejaká korozia, brzdy v prdeli, tak sme sa rozhodli, že to celé dáme do poriadku a predáme to akože ako balík, že vyservisované v poriadku, vyčistené, urobené. Niečo sa tam prihodí na cenu za tú robotu a myslím si, že to bude mať zmysel a niekto bude mať spravené auto. Takže valím ja pekne naspäť. Čaute, takže dnešný deň začínam tu na v areáli MD Bavaria, idem v Pálkovi cvičiť, určite ho veľmi odporúčam, veľmi mi pomáha Pálko Hartel. Takže je to tu na v areáli Bavarie. Pýtam sa, či to môžeme aj natočiť, tak to môžeme aj potočiť. No, přátelé, už som prehnal. Trošku som taký rozmordovaný, ale Pálko mi veľmi pomáha, takže dneska sme necvičili po úvodu, ale mi to dal, mi tam nejaké ešte procedúry, všetky prístroje, tak idem sa oplachnúť vodu. Idem sa dať dokopy, lebo som taký A idem pracovať, idem do Sika naložiť nejakú dopravu, neviem akú, lebo mi babi zabudli napísať do mailu, že kam to je, napísali mi iba kedy to je. Potom idem ešte nejaký sadrokartón viesť a potom pôjdem robiť niečo okolo firmy, takže nemám toho dneska veľa, aj som rád, lebo nech sa ten chrbát troška ukludní, idem sa niekde najesť a idem makať, přátelé, takže idem zobrať kľúče od dodávky a poďme na to. No, přátelé, neuveríte, ale jak som bol pretransportér, mám ísť nakladať, už meškam, pretože mi volal nájomca, že v dielni nejaký problém s elektrikou, tak trošku to tam haprovalo, tak som to musel celé rozobrať, rozobrali sme jednu stenu, ale našli sme tú závadu, i keď nie som elektrikár, ale však logika ťa nepustí. Tak sme to, chvála Bohu, nejako opravili, chlapec môže ďalej pracovať, lebo na elektrikára by som čakal minimálne do zajtra, ak nie do pozajtra, takže som rád, že sa nám to podarilo spraviť, prišli sme na závadu. A prakticky tým pádom môžem ísť ďalej pracovať. No idem natankúvať a idem nakladať ďalšie dopravy. Medzi tým som ešte dohodol nejakú dopravu, že zoberieme starú Bystricu plus nejaké dvere, takže už som si to zaplnil celkom ten deň, jak sa povie, přátelé. Takže idem, stále hovorím takže idem. Takže idem natankovať a idem nakladať do Sika friško. Prichádzame do Sika, to přátelé už tu kecajú, kľúci, kávička, cigárka a ideme nakladať. A trošku sme to viacej naplnili, tento náš kempovací dodávkovací voz. Ešte nejaké dlaždice, pouchytávame to a hvalíme. No, transportér drží, no on odveze, on má 1100, myslím, že má papierovú nosnosť. Sme na výkladke keramiky a svirepci. No dobře, přátelé. Tuto ujo stojí v strede cesty. Nevie asi kudy kam. Má sa ubrať so životom. Keramiku svirepec sme vyložili. Kašľáme naspäť do Žiliny. Už mám síce nejaké meškanie, no ale tak zakecali sme sa tu, lebo ten majiteľ je taký fanda do aut, tiež tak trošku sme 15 minút prehodili slovo v autách. No a šľahám na diaľnicu a šľahám späť do Žiliny. Musím ísť zobrať druhú dodávku, lebo vezem také dve sprchové dvere obrovské, ktoré mi nebudú dať ísť ďaleka do transportera. Tak idem zobrať Maxika a neviem, kedy sa konečne najem do prdele. Čo sa zrakol, že nemám peňaže. Dobre, idem. No, přátelé, Siku som naložil. A tu mám ísť ešte do oby, doložiť tomu zákazníkovi nejaké veci. Netuším tak úplne, že kde. Je tu dosť aut, takže to bude... Ó, ty kokos! Vývat Slovakia! Netuším, že kde. Takže idem tam na, asi na... Na nákladnú rampu, ale tu som bol voľakedy niečo nakladať.
Zima v tej mreži. Uniková cesta. No nič, idem na niekde do oby na informácie, uvidím, čo mi povedia. Skúsim to tam nejako naložiť, lenže ja neviem, kde toto veľké auto nechám do prdele. OK, obej. Sme tu na, máme číslo objednávky, no a ideme sa tam na to opýtať a uvidíme, že čo nám to povie. Hobičko som naložil horko ťažko, chvála Bohu, tí chlapi mi sme tam vymysleli, ako to naložiť, pretože pán mi povedal, že mu mám doložiť 6 dverí, alebo ja neviem, 10 dverí a 10 zárubní, to je nakoniec 500 kilová paleta, minimálne 500 kilová paleta. A ja som to tam mal akože sám nakladať ručne, ja som mu povedal, že mu to len doložím, že mu to dovezem. A nepáči sa mi toto, že tí zákazníci toto robia, lebo ja som v práci není za 5 euro, ja musím v práci zarábať a nie niekomu robiť proste službu. Ja som myslel, že keď teda niečo chce, že tam príde a že to nejako naložíme a on mi povie poproste tam tých ľudí, ale tých ľudí nepoprosíš, lebo tí ľudia ti to nenaložia. Som ich hledva ukecal, aby sme to s tou paletou naložili a tu mi ju chudáci zabudli aj zalohovať. Ale ja som poctivý a donesem im ju naspäť. Takže idem ešte Domčovi do tu, do MPL-ka naložiť veci. Nejaký sprinterik tu stojí, len taký zhuntovaný. Nejaké Volvo tiež. Idem im sem naložiť nejaké sadrokartony. Idem mu to vyviezť a idem do tej Starej Bystrice. No, tak Žilinu som pohybal, nakladka úplne tragická. Chalani, všetka čest chalanom v obi, že boli ochotní, ako neboli ochotní to nakladať, povedali, je tu samoobsluha. Nie sme tu o to, aby sme nakladali. Ten pán zákazník si myslel, že však ich poproste, ale tam ich každý prosí. A oni nemajú kríže zo zlata, ja tomu rozumiem, že takisto ja keď poviem niekomu, že niečo doložím za 15 eur, neznamená, že budem 700 kg ručne nakladať. Ako trošku som nahnevaný, lebo aj pánovi som volal, že či je doma sám, že ja proste nemôžem 700 kg naložiť, 700 kg vyložiť a dostať za to 15 eur. Ako to fakt poďme do riti s takýmto prístupom od tých ľudí, že si nevážia prácu druhého človeka. Vôbec, že som bol ochotný mu to doložiť k tej zákazke, ktorá mu išla z úplne inej firmy. Som povedal, OK, však doložíme to, nebudem akože ísť proti niekomu. Ale keď ten niekto to zneužije na to, že ja to tam mám hodinu a pol nakladať, vymýšľať, ako to tam dáme, aby sa to zmestilo, aby sa to nepoškodilo, lebo je to drahá zákazka, je to proste 10 dverí, 10 zárubní. Ťažkých, dokopy to má 700 alebo 800 kg. A proste ten človek ešte počíta, že ja mu to budem doma vykladať. A ešte mi povie, však ich tam poproste, však mi dajte k telefónu, však ale to ste si mali vyriešiť. Ako toto ma fakt hneva na tejto práci, tá benevolencia tých ľudí a ten prístup k tomu, že keby som dal hoc komu prekladať 700 kg a poviem, že mu dám za to neviem 5 eur, tak to nejde robiť ani ten brigadník. A povedať, že však doložíte len toto a napratať človeku plné auto a nechali ma tam samého, akože teraz druhá vec to, že je to veľké, lebo viete, dvere sú veľké, takže to není o tom, že by som to možno aj fyzicky nezvládol, aj keď ja zadarmo už som si povedal, robiť nebudem, ale teraz tie dvere sú drahé, to stalo teda 2,5 tisíca, takže každé tie jedny dvere stali v priemere 250 eur. A keď to človek nakladá sám, je to veľké, má to 2 metre a môže to poškodiť do tej dodávky, treba to ukladať. Mám zlomené 3 platničky a proste ten človek to bere úplne s gráciou, že ja mu to mám naložiť. Fakt som akože vytočený. Nehovorím o tom, že som sa s Kikou opekať a túto zákazku som už mal mať vybavenú a 2 hodiny mi len trvalo, kým som sa vymotal zo Žiliny. Lebo proste v običku zrovna vykladali kamión, však to je OK, to je moja práca, to beriem. Ale proste sme tam s tými chlapmi maturovali, potom sme poobriezali palety, aby sme to tam nejako narvali. No a to ešte chvála Bohu aj všetka čest im v običku tým skladníkom, že teda boli ochotní mi aspoň pomôcť to takto nejako upraviť, že zobrali mafel, obrezali sme paletu, aby sme to naložili, lebo inak by som to nakoniec tomu pánovi ani nezobral. By som mu proste povedal, že nech si teda ide preto sám. Lebo ja, viete, no ako mal som niečo súkromné naplánované, tak OK, to súkromie sa človek ešte nejako obmedzi, aj keď mi to je nevôli a proti srsti. Ale teraz keby som mal ďalšiu zákazku, tak meškám 2 hodiny, tak ten ďalší zákazník ma pošle do prdele a povie mi, že som nespoľahlivý. Kvôli tomu, že niekto si to takto vymyslí. Takže toto je niečo v doprave, čo ma hnevá, že tí zákazníci vás berú, že vy máte iba jeho za ten deň a že vy vlastne ste jeho sluha. Ale dopravca nie je nikoho sluha. Ľudia by si to mali uvedomiť, že dopravca je tu na to, aby vám to priviezol.
nie na to, aby vám tam mukloval, vykladal, nakladal, prosil niekoho. Proste dopravca je na to, aby to naložil, pokiaľ chcete, aby vám to dopravca vyložil. Máme službu výkladka, kde zoberiem ja dvoch chalanov, ktorí sú na to naučení, sme zohratí a vyložíme to. Ale nie, že ja mám dopravu dokopy za, ja neviem, 20 eur a ja to mám nakladať a vykladať. To takto nefunguje. Takže, ale áno, každý chce ušetriť, špekuluje a bohužiaľ v poslednej dobe je to každý druhý zákazník, ktorý to takto robí. Takže idem to vyviesť, no som zvedavý, ako by vyzerať výkladka. Tým pádom ja už mám dneska to, čo som mal v pláne v súkromí v prdeli, lebo proste Kika potom ide preč a chcel som, že pojeme s obsom, s transportérom na kopec a že si opečeme špekačky. Samozrejme, s tým, jak sa mi to všetko posúva, tak som ešte nejedol. Tak už možno mám aj taký podraždený tón, lebo zjedol som hnusnú pumpovú bagetu. A proste takisto som ja človek a treba mi zjesť nejaký normálny obed, teplé jedlo, polievku, niečo, ale to vidím dneska veľmi blede. Dobre, poďme, nejdem sa rozčulovať, už to nejako dopadne. No, Bystrica vyložená, nejak sme to zmakli. Aj ten zákazník sám videl, že asi to není úplne jednoduché poslať niekoho samého pre takúto zákazku, pretože to tam štyria mali čo robiť, vyložiť, fúčali. Že niekedy to tí ľudia podľa mňa ani nevedia predstaviť, že kam niekoho pošlu. Ale tak mám dorobené, ok, 3 hodiny po obede, končíme, ešte sa dostane ako do Žiliny, to je tak pol, 3 čtvrte hodinka. Odparkujem to a zoberiem si domov transportéra. No ale nakoniec teda to opekanie z toho asi nič nebude. Tak pôjdem ešte ďalej pracovať, asi si poupratujem auta. Nakorme mám zase hnus. A tak ideme ďalej do toho. Mal by som niečo normálne zjesť, lebo už začínam byť taký apatický. A dneska by som si navaril nejaké dobré mesko alebo niečo fajnotné. Pôjdem pozrieť do fajnotného obchodíku nejaké fajnotné jedlo, přátelé. Dobre, tak idem cestovať späť. A je to poznať, že už v tom Kysuckom Novom meste sú troška porobené tie cesty. Tak mi čudne poskakuje ten motor, nemám z toho dobrý pocit. Lebo nestojím už moc ďaleko od križovatky, takže celku je to dneska v pohode, boli tu ďaleko rozsiahlejšie kolony. Takže ešte keď tam za Kysuckým Novým mestom, alebo respektíve od Žiliny pred Kysuckým spravia ten vjazd smer k Ine, tak myslím si, že kopa ľudí pôjde tadiaľ a o mnoho sa to tu zlepší. Ale zase zázraky nečakajme, pretože tých aut pribúda, kamionov pribúda, dodáviek pribúda, ale už takto to tu je spravené, celý most. Ale povedzme si, no robili to rok, hej, takýto úsek, že povieme si, že tí vole spravili tu pripájací pruh tu na, čože plus, čiže to nejde cez tú križovatku. Tu spravili odbačací pruh, aspoň je nejaké plus, ale povedzme si, robili to asi rok, ty vole, takýto kúsok. Takže už som druhý na semafore. Prejdem smer Žilina a idem vymyslieť, čo idem ďalej robiť. Aký si som umordovaný, no ale dneska som si dal na ten chrbát, tak nechcem to zase úplne presilovať tej robote. Bo Palko mi povedal, že dneska nech ani necvičím, že nech si to sadne tak, ako má. Takže rozmýšľam, že vám idem niečo ešte natočiť alebo nastrihať. No uvidím. No přátelé, dnes je štvrtok, ani som vám nič nenatáčal, pretože mám tu kopa adresných zasieliek. Lietam ako vietor v bedni, same obmedzenia, same kamiony, traktory. Mám toho veľa, takže dneska to vypúšťam. Aspoň túto časť mojej práce a valíme ďalej. Ale máme dohodnuté nejaké ďalšie veci. Neviem, či už vám to môžem prezradiť. Dohodol som sa aj s pár ľuďmi, že natočíme aj ich dodávky, že by to trošku sme oživili, tú sériu dodávkarov, že by som veľmi rád, alebo v prípade, že niekto máte nejakú zaujímavú dodávku, alebo zaujímavú prácu, alebo niečo, a chcete proste nejak byť súčasťou tejto série, tak mi napíšte, buď do správy, alebo do komentu, alebo niekam, alebo na Instagram Royale Chrome, že proste natočíme spolu niečo, buď nejaký deň v práci, alebo niečo o zaujímavých úpravách auta, alebo o zaujímavých autách ako takých, lebo však máte tu všelijaké auta, nákladné, bagre a neviem čo všetko, tak by som oživil túto sériu aj takýmito rozhovormi, debatami, popisom aj možno vašich strojov a možno by nás to všetkých viacej bavilo, takže píšte, ak by ste mali záujem sa zúčastniť takéto myšlienky, tak mi napíšte. OK, idem ďalej.
Máme tu krásny upršaný piatok, piatkové ráno. Máme nejakých 3/4 na 7 a nejaké drobné. A celý som mokrý, len kým som vybral Maxika z dvora z firmy. Ale nevadí, idem smer Strečno, idem tam nakladať, neviem absolútne čo. Ani neviem absolútne kam to veziem, ale to je podstatné, že viem, kde mám prísť. Takže valím na nakladku, potom mám nejaké 3 sika, takže celku aj perné do obede, ale to tie piatky už tak bývajú, že není kľud, ale skôr je taký ten záhul. Takže idem to naložiť a uvidíme, ako sa ten deň bude vyvíjať. Ale keďže takto hlásia celý víkend, tak volím cestu, že budem troška aj relaxovať doma. Ak sa povie kľud, papučová kultúra. No, výkladku som vyložil tu na zahradkárskej oblasti. Pohodička, celkom zaujímavé to tu je. Som ani nevedel, že tu je takáto vnojšia zahradkárska oblasť. Pekne tu majú aj bránu svoju, celé také spoločenstvo, takže pohodička. No a idem kde si čosi nejaké raňajky pozrieť a idem si upratať auto, aby som vlastne mohol ďalej pokračovať v práci a pôjdem nakladať, no nech to dneska odsejpa. Musím ísť upratať korbu, ale pekné to tu je, pekná oblasť. Nechcel by som síce chatku takto na kope pri ľuďoch, ale tu na pravo bola veľmi pekná chata, tu vám chcem ukázať. Tetušky už som stretol raz dneska, po strede cesty išli. Tu je krásna chatka. Krásne to tu majú urobené. Staršia chatka, ale veľmi pekne vyparkované. Urobené živé ploty. Fakt krásne. Tak si to nejako predstavujem. Niekde tu na Huštine takú chatku. Úplne, že... Vedel by som si to predstaviť, přátelé. A obzvlášť, keď sú takéto upršané dni, tak si... Presne by som si vedel predstaviť, má takúto chatku, kde človek proste zapikuje. Zakúri v krbe, akože je to tu kruté s tým parkovaním. Odrel som si celé auto a ešte už na mňa kúka ako na debile. Však do prdele, tak asi nechám trošku prejazdnú aj pre ostatných. No, toto je trošku to Slovensko, že síce tu máme aj nejaké veci, ale nemáme infraštruktúru, pretože aj tá cesta, keď si zoberiem, koľko je tu chat, tá cesta je kúsok z mesta a je dieravá jak rešeto, rozbitá, úzká. Neviem. Toto ma na tej našej krajine strašne odrádza. Ale jeden sa pají. Jaha, veverička, jej! Krásna! Krásna! To je tak nádherné zvieratko, přátelé. Tak nádherné zvieratko. Strašne by som chcel veveričku chovať. Už keď som v centre, idem do sika naložiť. Najlepšie je obidve dopravy, čo tu teraz mám. Ešte mám potom jednu kuchyňu tam. Musím ísť potom pre tú trysku. Ale už keď som išiel tadeto, tak reku, idem to naložiť, dal som si u Kiki na SCK-čke kávu. Nech sa mi mozek trocha prebere, no a ideme na to. Idem pozrieť, že čo to tu všetko vlastne má. Takže Belu som vyložil úplne v pohodičke všetko. Aj som im trošku pomohol, taký starší pán tam bol aj so synom. Tak mi dali aj tringel, tak som taký rád, že ja som taký rád, keď niekto mi nechá nejakú korunku navyše, keď mu pomôžem, že si tak váži tú prácu toho druhého človeka. Takže to ma teší. No a valím na pumpu. Mám ešte čas, lebo som sa s Peťom dohodol, že mi donese tú batériu, čo sme riešili, ten jeho pasatík. Že si dáme aj kávu a chvíľu pokecáme. Takže idem na Slovnaftku, asi ho tam budem čakať. Ale rozmýšľam, že sa tam asi načakám. Idem mu asi zavolať, že asi ešte stihnem naložiť zatiaľ. No, čakám tu na už na Peťa. Idem von, hádam ho aj vychytám už. Natočím.
Teraz som si ja na teba vyťahol kameru. Čau. Nech ťa mám aj ja. Čau. Čau, čau. No, takže kávu sme s Peťom dali. Môžem ísť na ďalšiu nakladku. No, mám taký pocit, že sme došli. Do Pierdole. Peťo ide predo mnou, přátelé. Pozdravujeme, dali sme si kávičku. Takže budeme sa navzájom aj vo videu vidieť, aj v jednom, aj v druhom. A len sme vyšli z pumpy a už stojíme v nejakej brutálnej kolóne, takže budem rád, keď sa došubrem nejako na nakladku, přátelé. Stihol som ešte zapnúť kameru, Peťo ide predo mnou. Vidím tu policajnú hliadku. Niečo tu je na ceste. Kokos, rezerva z kamiona. Čo ti pere? Tak to je level, přátelé. Kolona, jak fraz, sme s Peťom vyšli z kávy. Ešte ide kus predo mnou. Musím ho dobehnúť. A v momente sme ostali stáť v kolone a kvôli takejto úplne, že kravine. Takže... A Peťo ide v pravom prúhu, ktorý je pripájací na prievidzu. Presne tú istú chybu, ako mňa to rozčuluje, že toto sa nerobí, pretože keď je, tento pruh je odbáčací a tí, čo sa chcú pripojiť tam sprava, tak majú problém. Takže presne išiel tak, ale tých ľudí, ktorí nie sú odtiaľ, toto evokuje ísť v tom pravom pruhu a prakticky tá tabuľa je hore na moste, tak si to človek ani neuvedomí, že vlastne ten pravý je odbáčací a ten ľavý je vlastne priebežný smerom na Martin. Takže tu mám Peťa na kamere, takto dlho som ho na kamere ešte nemal. Musí sa dostať nejako do pravého kruhu. Musím sa nejako dostať na nakladku, musím to vyložiť, lebo za hodinu tu mám kamiones. Takže mám čo robiť, počasie je úplne odporné dneska. Naozaj je ťažké vykladať, lebo človek je hneď mokrý ako tento. Takže idem rýchlo do Sika naložiť ešte dve palety a v Rajeckých Teplicách niekde v Stránskom to mám vykladať, takže to musím rýchlo vyložiť a potom vyložím kamión a idem rozvážať letačky. Medzi tým ešte musím Lubkovi nachystať transportér, aby mohol ísť aj on na rozvoz. Ale tu, jak je to uzavreté, tak tu prestali vznikať kolóny, čiže relatívne na to, že je to tu uzavreté, sa viem rýchlo dostať do Sika. I keď horšie je tam už okolo Sika, okolo tej nakladacej rampy, je to dosť pomerne problematické. Kurier to strihol cez dlažbu. Takže piatoček nám pokračuje celkom dobre. Dostal som tringel, dal som si kávu s Peťom. A ráno som už vyviezol jednu dopravu, teraz idem nakladať ďalšiu. A idem... Toto je reklama na 123 kurier, takže poprosím, nech mi pošlu 200 eur za reklamu. A potom už rozvezem letačky a teším sa, dneska sa veľmi teším domov, mokré nohy mám, unavený som z celého týždňa, takže včera som napiekol kurence, ešte urobím dneska rýžu k tomu a teším sa domov jak malý jojo, kedy si vyložím už večer nohy pri telke alebo pri počítači a budem vám strihať videjko ďalšie, dodávkarské aj polské, tam mám ešte nejaké videjka, takže mám čo strihať. Aha, tu už je kolona zase jak hovado. Dúfam, že na rampe nikto nebude, lebo mám to poslednú nakladku v Siku dneska, takže by som to rád nejako rýchlo zmakol. No. Ďalšia doprava je naložená, přátelé. Mám tam dve paletky, kút, vaňu. Veziem to do Rajeckých Teplíc, do Stránskeho. A potom letím pre Trysku nakoniec a tak pomená to. A zajtra tu nám bude
Auta a káva. No, přátelé, vyložené, ale extrém, netočil som to tam. Celá dodávka zablatená, skoro som spojku odrapil. Proste také bláto, dole kopcom, zvažalo ma to tam. Fakt akože veľmi zlá doprava. Dlho si nepamätám, keď som bol na také doprave, že už som bol zúfalý, že ho ťa nevidím. Proste som tak vytrapil to auto a vyničil, že ma to mrzí, keď takto ničíme auta proste na tých stavbách, že nechápem aj ľudia, že si to proste nevysypú štrkom tú cestu do tej chalupy. Aj keď ju prerabajú, ale keby si ju vysypali štrkom a spevnili, tak proste úplne ináč sa im tam pracuje, ako keď je tam pokolená blata mekého, v ktorom proste mi utekal zadok, aj keď som mal vyložené auto, tak mi normálne utekal zadok dole kopcom a to mám predokolku, takže celé zle. Fuj, normálne som spotený, ak som tam trpol, či vôbec vidím. Teraz budem musieť spoumývať auto, ale kašlem na to, berem transportér a idem rozvážať letaky a idem pre tú trysku, aby som všetko stíhal, ako mám. Takže piatoček sa darí. No presne, prišla nám skorej bila, čiže už som mohol byť dávno naložený a ja zapadnem na stavbe proste. To nemôže byť jeden piatok, aby prebehol normálne v kľude, že skončím, poviem príklad o tretie, vyložím si nohy. To nemôže byť nikdy. Teda ja už sedím v Trandiaku. Naložený, nabalený, idem rýchlo rozvážať letaky, lebo potrebujem dať Trandiaku Lubkovi. Ale zase tá brzda hapruje, proste musím objednať nový strmeň, robili sme ho už dva razy. A proste na všetkých autách mi toto začínajú robiť brzdy. Nechápem tomu, že prečo, i keď Ducata boli na to chore, ale transportér vyzerá, že budem musieť objednať celý strmeň nový, nejdem sa s tým už srať, nemá to zmysel. Musím to pozrieť podľa VIN čísla, že koľko by to stálo a musíme to budúci týždeň prehodiť. Nech to máme na poriadku.